A mrzí ma to o to viac, lebo dajme si ruku na srdce, že kto v podstate stvoril ten mafiánsky svet, čo tu vládol 8 rokov pred tým, ako nastúpila táto vláda. Veď preto bolo to... tá otázka smerom na vás. Áno, no, hovorím, no. Že kto tu stvoril ten svet, bolo to ego Richarda Sulíka, aha, ktorý si povedal, aha, že... Kvôli tomu, že padla Radičovej vláda, hej? Však áno, on vtedy povýšil svoje ego nad verejný záujem, povedal si, že toto je najdôležitejšie, boj proti eurovalu, aj keď sme mu všetci hovorili, že za 3 dní bude schválený tak či tak, a že potom príde Fico na bielom koni a bol tu 8 rokov. Zomrel Jan, Martina, obrovské škody, rozkradnutý majetok. Čiže my teraz tu v podstate bojujeme s následkami hlúpeho rozhodnutia Richarda Sulíka spred 8 rokov. Počkajte, ale alebo spred 10 rokov. Ale vy ste boli tiež tam, tí, aj tí vaši kolegovia, ale, ktorí tam zahlasovali za ten pád vlády, keď to milujem, takto obrazne povie. Milujem tento váš úsmev, pán redaktor. Ale stále sa o tom bavíme, stále sa jasne k tomu vraciame a vy sa o toho stále to akože ano, dištancujete. Ale toto, pán redaktor, pred 2 hodinami som sa definitívne utvrdil, že celé to, čo zažívame, nie je dôsledok nejakého nezodpovedného správania sa strany SaS. Na poslednej koaličnej rade som očakával, že strana SDKU, ktorá viedla koaličné jednania vo veci eurovalu so stranou SAS, že príde so serióznou ponukou. Pán predseda SDKU podhodil strane SAS na koaličnej rade ponuku, akože serióznu, ktorá nemala so serióznosťou nič spoločné. Každý súdny človek na Slovensku dnes vie, že to, čo zažívame, je Dzurindová hra. A preto viem, že v predčasných voľbách, za ktoré budem hrdo hlasovať, budem bojovať práve preto a budem ľudí presviedčať o tom, že chceme získať ich dôveru, aby sme ľudí typu pán Dzurinda, ktorý hrá odpornú hru s ostatnými ľuďmi, ktorí sa nechajú na to zneužiť, aby sme dostali konečne z politiky. Neverte ľudia tomu, že tu na je to o nejakom ješitnosti nejakej jednej konkrétnej strany, ktorá nechcela ustúpiť a kvôli tomu povalila vládu. Bohužiaľ, v tomto prípade hráme iba odpornú, cynickú Dzurindovú hru. Ďakujem. Viac som nechcel povedať.